Možno práve niekde v týchto miestach sa počas vojny dostalo do rúk bavorské BMW Rusom. Tí neváhali, okopčili čo sa dalo a postavili svoj vlastný stroj – Ural. Dnes je to už len história. Za tie roky sa nevyhol inováciám ani on. Napríklad predné koleso hamuje kotúč a strmeň od Bremba. Množstvo úložného priestoru tu bolo vždy. Tuhosť riadenia sa nastavuje priamo pri riadidlách. Počas nášho testu sme ho mali na fest. Pôvodné dve sedadlá nám dovozca vymenil za jedno spoločné pre jazdca aj spolujazca. Lenže ktorý spolujazdec by sedel tam, keď sa môže rozvalovať v sajtke? Spínacia skrinka je umiestnená netradične na ľavej strane svetlometu. Celý čas sme sa báli, že z nej kľúč vypadne, no nestalo sa. Na pár, alebo lepšie, na takmer všetkých detailoch vidieť, odkiaľ tento stroj pochádza. Asi najviac na kľúči a zámke odkladacieho priečinka nádrže. Ak sa dá táto šróba tak vôbec nazvať, však posúďte sami. Zmes pripravujú do valcov karbíky a na prebudenie chladného motora k životu má každý z nich manuálny sytík. V prípade tejto mašiny sa nepatrí hovoriť o nedostatkoch. Ťažké ovládanie, slabé zadné brzdy a hmotnosť sú jednoducho jej neoddeliteľné súčasti, bez ktorých by jazda na Urale už nebola tým pravým orechovým.